Drahí spoluobčania, milí Humenčania. Znovu k nám prichádzajú dni zaznačené na posledných stránkach starého kalendára a po nich prídu už tie z prvého listu nového. Áno, sú to práve tie momenty, keď si nevdojak nástojčivejšie uvedomujeme plynutie času. Idú sviatočné dni, rok sa striedá s rokom. Je tu zároveň čas, keď býva dobrým zvykom poohliadnúť sa za našim životom, zhodnotiť osobné i kolektívne počiny a ich rezultáty v posledných 12 mesiacoch a nasmerovať sa do tých ďalších s čistým štítom. Je prirodzené, že naša všeobecná optika je sústredená predovšetkým na rozvojové procesy v našom meste. Rád v tejto súvislosti konštatujem, že ani v prvom povolebnom roku, napriek rôznym ťažkostiam a problémom objektívneho charakteru, sme neustáli v investičnej dynamike, vo zveľaďovaní životného prostredia a darilo sa nám aj v kultúrno-spoločenskej a športovej oblasti. Keďže sú to nespochybniteľné, všeobecne známe fakty, nebudem rozvádzať podrobnosti. Spomeniem tu len výstavbu a nedávne uvedenie do prevádzky nového cyklomosta, ktorého užitok oceňujú obe strany života občianskej zástavby na brehoch Laborca. Dodávam tiež, že postupne skvalitňujeme život a robíme kultúrnejším prostredie viacerých sídlisk, skvalitňujeme naše cesty a chodníky, neustále rozširujeme žiadané parkovacie miesta. Vážení spoluobčania, len tak úchytkom pripomínam, že pred nami je rok, keď sa vo veľkom sústredíme na výmenu teplovodných rozvodov na sídlisku 3. 50-ročné opotrebované potrubia vymeníme za nové, aby nám teplo neunikalo do pôdy a neoberalo nás zbytočne o peniaze. Bude to veľká investícia za takmer 6,5 milióna eur. Druhou pozoruhodnou skutočnosťou bude, že sme uspeli v súťaži a stali sa mestom kultúry 2024 na Slovensku. Vyjadrené v krátkosti, obyvatelia Humenného a okolia sa môžu tešiť na mnohé a mnohoraké kultúrno-umelecké podujatia počas celého nasledujúceho roka. Drahí Humenčania, na sklonku roka 2023 sa patrí poďakovať všetkým, ktorí ochotne priložili ruku k dielu, aby sa nám v našom krásnom meste žilo dobre a spokojne. Ďakujem za aktívnu spoluprácu poslancom Mestského zastupiteľstva. Oceňujem záslužnú prácu pracovníkov Mestského úradu a mestských rozpočtových a príspevkových organizácií. Kvitujem nesporný spoločenský prínos zahraničných i domácich firiem, podnikateľov, cirkví, oficiálnych spolkov, združení, charitatívnych organizácií, užitočných dobrovoľníkov i každého príčinlivého jednotlivca. Zároveň želám sebe i nám všetkým ešte lepší a prínosnejší rok 2024. Rok, v ktorom pominú nástrahy epidémií, chorôb, vojen, v ktorom nás nebudú ťažko skúšať prírodné katastrofy. Rok, v ktorom pominú alebo sa aspoň zmiernia medziľudské nezhody a animozity, v ktorom sa budeme navzájom mať radi a všetci lepšie. Želám všetkým krásne, pokojné a láskyplné Vianoce a po každej stránke žičlivý rok 2024.